Prajem. Pekný večer prajem aj všetkým duchovným bezdomovcom. Pekný večer prajem aj ľuďom, ktorí robia umenie, ktoré niekto nazýva umením, ktoré je proti ústave, alebo umením transsexuálnym, alebo zíralým, zvrhlým. Ale pre niekoho toto umenie môže byť inšpiratívne. Pretože to je totiž sloboda. Sloboda je to, že tu môžem stať a že slobodne zatiaľ môžem povedať svoj názor, že nesúhlasím s tým, ako vládna garnitúra v súčasnosti funguje, akým spôsobom šíri nenávisť, ako šíri strach, ako šíri dezinformácie, klamstvo, akým arogantným spôsobom vytvárajú nepriateľov a vlastne tak sa snažia rozoštvať našu spoločnosť. To je cesta k neslobode. Ja mám jeden taký sen. Chcem totiž žiť v čase, kedy nebudem vôbec myslieť na politiku. A už vôbec nie na politikov. Pretože to bude znamenať, že túto krajinu vedú ľudia, ktorí sú múdri, inteligentní, tolerantní, jednoducho ľudia, ktorí majú demokratické cítenie a vedia aj oceniť slobodu umenia. A ja verím tomu, že sa toho dožijem, pretože pravda a láska musí zvíťaziť nad lžou a nenávisťou. Pekný večer vám prajem. Rada by som sa teraz obrátila